doporučam aj mojim klientkám, robte si čaj do veľkého nejakého krígla a hneď máte viac tekutín v sebe z rána. Reštové maslo, na ktorom si stále fičím zatiaľ, z Lidlu. Krásny deň, vítam vás u nového vlogu. Je to sranda, ako človek sa dokáže najesť z jedného vajíčka, jedného banánu a jednej odmerky proteínu, mať dve obrovské wafle. A ja som to nedokázala dojesť, ja som to jedla asi hodinu, ja som úplne, že fakt plná. Trošku som to asi až prehnala, lebo mi je až tak ťažko, takže teraz to bude trošku tráviť. Som šťastná za to, že tento víkend nemá vôbec pršať a dokonca vychádza teraz slniečko, je 10 hodín a ja myslím, že ja idem hneď na vzduch, pretože včera lialo celý deň a ja som mala plus home office, mali sme tu včera elektrikára, pretože nám potreboval opraviť svetlo, my keď sme maľovali, tak sme to trošku asi poškodili, ten jeden vypínač, a nebol tam dobrý kontakt, keď sme zapínali svetlo do kúpeľne, takže nechceli sme sa šprtať do elektriky, tak sme si tu zavolali elektrikára a som zvedala teda ešte faktúra, aká príde, lebo to bolo naše také, že prvé vo Švédsku, viem, že tu sú proste také tie služby dosť drahé, takže uvidíme. No ale aspoň tam funguje svetlo, to je základ. No a ja teda idem sa prejsť, pretože včera som nemala žiadne kroky a kým je pekne, lebo nikdy neviete, stále môžu začať pršať, tak si idem prejsť teraz o 10:00 na dnes, ani nemusím variť. Mám ešte zo včera, mám bolonské špagety a Jakub išiel na zápas už skoro ráno o 8:00, takže on tam bude celý deň, no ale chcem ukázať, pretože mám pocit, že aj tu možno vidno, neviem či vidno, že úplne mi sa leskne tvár, respektíve mám taký glow. A ja som konečne podľahla trendu a zakúpila som si slimačí mucín od Cosarex. Ja som sa tomu vyhýbala, pretože predsa len slimačí mucín, slimačí sekret. Si vravím, že asi to nebude úplne príjemné na tvári, bude to asi aj smrdieť, bude to možno také lepkavé, tá konzistencia. No ale vravím si, skúsim to, lebo teraz som to bolo v zľave 25% u nás, tak si vravím, že to skúsim. A dievčatá, lepší produkt som nemala, fakt. Akože vôbec to nesmrdí, vôbec to nie je lepkavé, ja mám teda suchú pleť. Ale vravia, že to je pre všetky typy pleti vhodné. Úplne ako sa to krásne hneď do tej pokožky vstrebe a nemáte žiaden ťahavý pocit, lepivý pocit, nič. Je to proste na úplne že hydratáciu, ale aj proti starnutiu pokožky taktiež pomáha odstraňovať tie odumreté kožné bunky, hojí jazvičky po akné. Ja teraz mám sama, som obodkovaná, pretože teraz v tehotenstve sa mi zapaľujú jednoducho výrážky, neviem prečo. Takže ja sa z tohto produktu tak teším a chcem vám ho teda týmto odporučiť, že je podľa mňa skvelý a nemusíte sa bať, že to je slimačí mucín. A plus boli v zľave aj tieto Cosarex nálepky na výrážky a oni fakt fungujú. A keď sa ráno zobudím, tak mám úplne, že biele v tej výrážke, že vidno, že to vyťahalo ten hníz. Doteraz som mala z DM značku Balea tie náplaste a tie nerobili vôbec nič, aspoň teda pre mňa osobne. Čiže tieto boli teda oveľa drahšie ako Balea, ale asi aj fungujú, čiže tiež Cosarex. A ináč ja Cosarex, už vám keď aj ukazujem túto značku, tak už druhé balenie mám tohto krému. On je úplne, že na noc, podľa mňa krásny, taký hutný krém, výživný úplne. Toľko k beauty skincare okienku. Dajte mi vedieť, či ste skúšali slimačí mucín alebo v nejakom inom produkte, lebo viem, že majú aj napríklad Cosarex má aj krém slimačí mucín, aj všelijaké ďalšie veci so slimačí mucínom. Takže možno aj tie by bolo super vyskúšať. Takže ak ste skúšali, dajte mi vedieť do komentára, prosím pekne, alebo od iných značiek, alebo aké máte skúsenosti. No a ja si jem prezliesť a idem sa teda prejsť konečne na vzduch.
Tak máme 34 minút, mám dosť. Úplne som zadýchaná, mám čo robiť. A treba mi čúrať samozrejme, keďže babyho Ferička mi tam pekne tlačila. Hlavne, že som prala tieto tepláky asi tak pred dvoma dňami. Aj tenisky vyzerajú skvelo. Prechádzky v zime, no. Minulý týždeň som vám ukazovala, že som kúpila zásilny na Shein v minulotýždňovom haule a veci do domácnosti, takže sú vypraté, ideme ich vyžehliť a ideme ich zavesiť. Tieto tu zásilny. Ja už s nimi žijem rok aj 5 mesiacov, ženy. Chápete to? Od predošlého majiteľa a ešte stále som ich nevymenila. To nevadí. Bolo tu strašne veľa vecí, čo trebalo zmeniť, takže záslony som nebrala ako za prioritu, ale teraz už si toto chceme sputulniť, takže ideme na to. A myslím si, že obraz za mnou, čo chýba na stenu, to som vravila, že chcem kúpiť taký veľký, tak si ho kúpime ako dáček k Vianociam, takže to potom uvidíte. Vlastne to zapnem, no lenže toto tu je obrovské. Práve som volala s mamkou, ona je teraz u mojej starky a vraveli mi, že proste tá záslona je super, že ju mám nechať, že vlastne nevadí, že je taká krátka, čiže asi je to len o sile zvyku, vravia, že pekne vyniknú kvietky. Takže neviem, možno si na to teda zvyknem, ale dajte mi vedieť do komentára, čo si myslíte teda vy, či by som ju mala nechať. Máme pol štvrtej a ja potrebujem robiť veci a neviem, s čím mám začať. Čiže musím odpovedať na otázky jednému časopisu. Odkladám to už asi od augusta. Dostala som reminder, takže už je na čase. Potom potrebujem, mám dva nové stravovacie plány, tak poslať nejaké veci k ním. Potom potrebujem editovať vlog z Jevle, čo sme boli. Idem si sadnúť za počítač a proste len robiť a robiť. A potrebujeme spraviť hlavne týždenný nákup, lebo my nič nemáme v chladničke. Aj mimo chladničky také, že viete, cestoviny a také veci trvanlivé, tiež nič nemáme. No čaká ma tu asi 13 otázok, ako som spočítala, čiže mám čo robiť, babi. A budem sa snažiť to úplne nerozkecavať a potom si to môžete o mne prečítať a znova si niečo nové dozvedieť. Normálne som vyhľadla. Dala som sa na takýto chlebík. Mám 7 otázok, ešte ďalších 5. Už o chvíľku bude 5 hodín. Kokšo, to je vyčerpávajúce, ženy. A teraz mi volá Jakubko. Nakoniec sme sa rozhodli ešte ísť na nákup dnes, takže chcem vám ukázať, čo sme kúpili. Kúpili sme veľa ovocia a zeleniny. Klasicky, našla som tam dnes pomelo v zľave, takže si ho dnes večer dáme.
k nejakému večernému filmu, takže na to sa teším. Brokolica a teď to vám asi nemusím revieť, aká zelenina, ovocie. Inak jablka a mandarinky, dvojkilové sieťky máme doma, čiže to sme nekupovali, inak to stále musí byť u nás, jablko, mandarinka. Máme tento chlebík, sportbrod, ako športový chlieb s mnohými semienkami, zrnami a teď normálne kupujeme kváskový, ale potrebovali sme zmenu, povedali sme si, že tento si dáme. Potom táto pure, to využívame často vo varení, cibuľa, zemiaky. Potom tu máme všetko tieto cestoviny, inak nákup je z Lidlu. Šunku mám pre seba kuráciu, Jakub má švarcvaldskú. Zobrala som jeden proteínový puding zdravé. Dva tuniaky vo vlastnej šťave, kokosové mlieko, toto light. Potom túto smotanu na varenie, flora 4% tuku, grécky jogurt 2% tuk. Teraz sme tu našli nejaké ešte z thajského týždňa mango slices, tak ma napadlo, že by som mohla spraviť aj ten nejaký recept s kuracím mesom mango, niečo na ten štýl. Tu máme klasické maslo, to nepoužívame teda dennodenne na chlieb, to používame na tierku, ktorú však máme. Toto je skôr proste na nejaké iné veci, alebo keď do varenia a podobne. No, tu je, viete čo, na záchod? Mlieko a Jakub tu našiel nejaký jogurt, banán, karamel. Pre mňa to bude veľmi sladké, neviem, ale že 2% tuku. Tak chce ho vyskúšať, takže uvidíme, možno ja vyskúšam. No, takže to je náš nákup. Ešte som práve vymila tieto dve debničky, už to potrebovali ako soľ. Takže si tu naplním ich zeleninou, ovocím, teším sa na tom. Ešte mi tu chýba avokádo, musím dokúpiť a paradajky tam boli zhnité. Takže ešte paradajky si dokúpim zajtra. Krásnu nedeľu práve vešiame zrkadlo toto, ktoré sa nám ešte zvýšilo. Bude to tu ozrkadlované. Ale na túto úzku nám niečo chýbalo, takže tam dáme, tu dáme to zrkadlo práve. Toto. Ho využijeme. Tak nám tu pekne rozšíri miestnosť. Tu jedno a tu máme druhé zrkadlo. Super. Tu som dala našu kvietinku, chýba mi tu zeleň, tu ešte nám treba niečo prekryť. Zrkadlo je zavesené a ja idem variť, máme 11:20. Dnes som sa rozhodla robiť kuracie meso s mangom, kokosovým mliekom, ale tak, že vlastne tú omáčku, to mango, rozmixujem. Takže také som ešte nerobila a uvidíme, ako to bude chutiť. Takže ukážem vám, ochutnám a potom dám feedback, či je to fajn alebo nie. No a mám tu ingrediencie, ktoré nám treba, takže bude nám treba kuracie mäsko. Budem podávať s bulgurom, ale môžete s rýžou, s hocičím. Mango, nemám čerstvé, ja mám tieto kúsky zo včera, čo sme kúpili, a kokosové mlieko light. A potom nám treba len cibulku, cesnak a tieto koreniny, soľ, čierne korenie, kurkuma. Ja dávam, skúsim dať aj zázvor. A treba vínny ocot, ale ja mám len tento biely balzamikový ocot, takže dám aspoň jednu polievku lyžicu, aby to nebolo príliš sladké z toho manga a trošku to tak okyslilo. No a variť sa bude najprv samotná omáčka a potom ju rozmixujeme, tú omáčku. A potom v tom sa bude variť kuracie mäsko. Takže ideme na to. Tuto vecečku na cibuľu mi kúpila Jakubova mamka. Takéto niečo v Lidli. No a tú cibuľu stačí len takto na väčšie kúsky tu dať. Teda narezať si na väčšie kúsky a hodiť ich sem. A potom vám to spraví magic. Magic za 3 sekundy. Čiže zatvoríme. Musíte sa trafiť do tohto. Tak. Nie. Tak. Dobre. A teraz tu máte takúto páčičku. A teraz to ideme. Vidíte? Len takto. A ono je to všetko spravené. Takže milujem to, lebo neslzia oči, keď krajete cibuľu. Nemusíte sa s tým babrať a je to takto rýchlo. Takže odporúčanie. Nájdete v Lidli. Bolo by fajn, ak by niečo také vymysleli aj na cesnak. Teda neviem, možno do toho môžem dať aj cesnak a to.
tiež takto pekne rozdrví na kúsky, neskúšala som. Ale viem, že to je primárne na cibuľu. No ale nám do tohto receptu dnes treba cesnak roztlačený, takže aj tak to musíme spraviť inak. Hotová, teda má sa to variť 15 minút a potom rozmixovať. I práve som si klikla na môj kanál, že si idem niečo pustiť na YouTube pri varení a pozrite sa, 9000 odberateľov, sme na 9K, teším sa, ďakujem. A ak nemáte odber, tak určite kliknite na odber a podporte ma. Tak super, sa teším. Voilà. Máme omáčku. No a teraz v tejto omáčke ideme tu vyliať naspäť, by sa malo nám uvariť mäsko. No a tu sa mi robí bulgur. Každopádne, nikdy som tak nerobila mäso, že by som ho najprv na tom oleji jednoducho nezatiahla a dala takéto v surovom stave hneď do omáčky. Takže je to prvýkrát tento pokus, tak ja verím, že to bude fajn. Je to celkom hustá teda omáčka. Bude to fajn. Normálne sa bojím, že čo z tohto bude. Takže vyzerá to takto. No ja som zvedavá, ako toto bude chutiť, dievčatá. Potom som ešte čítala v recepte, že môžete dať voliteľne hrozienka. Na záver teda suchú petržlenovú vňať. Dobre, no tak ja to idem zatvoriť a uvidíme, čo sa stane. Stane nejaký magic o 15 minút. Úplne sa tá konzistencia tej omáčky, ako som tu dala mäso, zmenila. A je tej omáčky oveľa viac odrazu a asi vďaka tomu mäsku idem ochutnať teda mäso. Vyzerá byť uvarené, tak asi to fakt vyšlo. A ešte by sa tam mala pridať petržlenová vňať, sušená, takže to teraz dám a uvidíme. Taste test. Výborné. Šťava výborná. A skúsime mesku. Ale mekučke. Super, takže mám teraz nový štýl varenia. Tady sem, akurát budem veľmi veľa utierať zrkadlo. A jedno aj druhé a vidím, že aj treba ho dnes umyť. Vyleštiť, takže idem ho asi aj hneď vyleštiť. A potom idem editovať vlog z Jevle, čo sme boli. A idem si ešte prečítať otázky, ktoré som včera odpovedala do toho online magazínu. Pretože už som včera bola tak unavená. Idem si to ešte raz prečítať, či to dáva zmysel a odpísať im, že je to finál hotovo. Takže idem teraz teda editovať vlog a Jakub príde okolo 4.00-5.00, tak aby som to stihla dovtedy. Lepšie sa mi edituje, keď je doma ticho, kľud a som sama, tak idem to využiť. Počúvajte, ja už som tu jak taký rumburak, pretože mám stále okolo seba ten pás, ktorý mi istí brúško a veľmi mi to pomáha, takže aby ste chápali, že tu chodím pak ako už taký tuleň alebo sloník. No ale určite to chápete. Ani to brúško tak ešte veľké nie je ako ten pás obrovský, ale je to fakt super vec. A ešte som si aj dokonca kúpila vankúš na spanie, čiže som úplne ohradená teraz, ako keby hradby mám okolo seba, tak vám ho tiež ukážem, je to sranda. A tu keď som pozerala vo Švédsku, stalo okolo 70 eur, na Facebook Marketplace ho predali tak po 25, no ale ja som samozrejme išla na Shein, klasika, a tam bol za nejakých 25-27 eur, myslím. No, takže idem vám ho ukázať. Už som na ňom spala, teda dve noci som na ňom spala, že už nepoužívam svoj klasický vankúš a je to fakt super vec. Myslela som, že Jakub to nebude mať v miesto v posteli chudák, ale zatiaľ ho má. A ja som si dala taký malý vankúšik, lenže čo, po dvoch hodinách už som ho mala niekde úplne mimo na zemi, alebo proste kdekoľvek inde, len nie medzi mojimi nohami.
Takže tento mi proste nevypadne celú noc a je tam. No, takže tak. Takže ja to tu ešte doleštím, idem vám ho ukázať. A potom teda sa dáme za počítač, lebo už o chvíľu budú 2 hodiny. Spravím si k tomu kavčo. No a presne tak 2-3 hodinky mi treba na ten vlog väčšinou zeditovať, kým príde Jakub, by som to mohla stihnúť. Tak toto je tento tehotenský vankúš, o ktorom som vám teraz rozprávala. Je to super, fakt, ako, pretože ja aj veľmi rada sa si ľahám na chrbát a teraz v 3. trimestri by som nemala. Čiže tá druhá strana ma stále ako drží na tej strane, na boku ležať. Tu si dám stále hlavu, tak hej, keď si ju nejako aj opriem trošku do boku. Toto si dám vlastne tú celú časť medzi nohy svoje. Niekedy ešte, keď mi je to málo, ešte aj perinu tam medzi nohy. No a som happy. Takže tento vankúš je fakt dobrá kúpa. V tehotenstve, v 3. trimestri. Video sa nám už finišuje, dnes mi to troška trvalo, asi až 3 hodiny, takže už je 7:30, ale už mám za sebou sprchu, ešte mi perie práčka, posledné vyvešiam. No a tu som si spravila celú brokolicu, som nakrájala, to budem mať na ďalšie dni, taktiež dám trošku večeri. Tam sa mi robia vajíčka, to mám k raňajkám do práce, ako meal prep a tu si idem spraviť tieto. Kolienka, 3-minútové, tie mám veľmi rada, lebo sú rýchlo hotové. Takže tam toto a toto máme ešte zvyšné z bolonskej omáčky, už len malinko, ale tak nevadí. To mi stačí na večeru menšia porcia, dám si veľa brokolice a už len všetko toto umyť a pohodička, snáď o 8. Tak a to je moja večera. Je troška neestetická, ale nevadí. Splňa účel, chcela som hlavne dodať nejakú zeleninu, vlákninu. Takže mám tu pekne brokoličku. Dnes máme štvrtok a my teraz po práci čakáme návštevu. Troška som pripravila také malé občerstvenie, takže ukážem, ako som to pripravila, pretože to ma veľmi, veľmi baví. Takže tak toto vyzerá mňamkovo veľmi. Najradšej by som už to hneď zjedla. Toto figové čatny, a som vám raz odporúčala na Instagrame. A je to skvelé k takýmto aromatickým sírom, alebo napríklad k tomuto koziemu síru. To všetky kupujem v Lidli, takže odporúčam ochutnať, ak ho tam uvidíte. No a s hroznom to samozrejme krásne ide, no a už len prinesie sa ešte nejaký ten drinčik k tomu, no a bude to mňam mňam. Neverím, že je piatok. Tento týždeň bol crazy. A pekne krásne mi to ukázal dnes môj herpes, ako som sa ráno zobudila. Tak ma to úplne bolí, takže neviem, či to úplne asi to vidno na tomto videu. No, bohužiaľ, musíte to so mnou prežiť aj s herpesom. Budem si to mastiť, bolí to a hlavne to, jak mám suché pery teraz v zime a ešte to sťahuje a nemôžem si teraz maskať tú pomádu, tak je to fakt hrozné. Dnešný, teda tento týždeň bol taký, že dlhý bol. V útorok a stredu sme mali workshopy, prišli tu Japonci, takže sme robili to isté, ako keď som išla v septembri do Číny, ak si pamätáte. Takže to bolo vyčerpávajúce samo o sebe a potom streda ešte po práci hneď sa išlo na večeru. Prišla som domov o 8:30, čiže chápete, od 8 rána byť v office do 8:30 pre tehotnú ženu. Je celkom dosť. No a včera hneď po práci som o 4:00 makala z práce naspäť, pretože o 5:30 som mala mať návštevu, takže tie všetko pripraviť, čo som včera ukazovala, zapratať tu a teď, čiže fakt taký útorok, sreda, štvrtok som ani nevydýchla. No a dnes v piatok som si povedala, že robím home office a vážne mi to bolo potreba, pretože teraz o 2:00 po obede z ničoho nič ma začala boliť neskutočne hlava, čiže to už je celkovo z tej únavy. No ale nevadí. Zajtra je sobota, zajtra oddychujem, chcem to zobrať, že take it easy, aspoň, že mám poprataný byt, lebo fakt sme drhli aj kúpeľňu všetko, čiže nemusím toľko veľa ani pratať. No a ja mám teraz, prosím pekne, túto mliečko a chrumky do mliečka. Čiže mám cornflakesy a trošku predušu Chocapic na čokoládovú príchuť.
A pretože to sa mi žiada, niečo také teplé, nemám chuť na jogurt a chcela by som sa rozhýbať zacvičiť si, lebo som cvičila len v útorok, čo som stihla. Takže tento týždeň inak nič, bolo by fajn si zacvičiť znova. No a včera tu bola Mirka s manželom na návšteve u nás, takže super, že konečne prišla aj k nám, sa teším. A priniesla nám takúto krásnu sviečku, takže sa teším, až si ju zapálim, teda až dve dokonca. Jedna je, že grapefruit, mandarinka a yuzu, neviem čo to je. A druhá je čierny čaj s niečím. Každopádne voňajú perfektne, takže sa teším. A ešte Mirka priniesla zo Slovenska po susede, takže musím sa pekne poďakovať, pretože ja na ňu nemám kontakt, takže len cez tieto videá. Pozrite sa, čo mi Mirkina suseda zaslala. Tak fakt sme to nečakali, takže my ďakujeme prenádherne, teda aj naše babetko ďakuje z brúška. A určite, keď ju do toho oblečiem, tak vám zašlem foto, čiže takéto krásne dostala naša baby hoferička od Mirkinej susedy, takže ďakujem za pozeranie vlogov a ďakujem teda za tento dávček, ste veľmi zlatá a plus ešte takéhoto mojkačika, takže je to primeranie rúžové, teším sa z toho, pretože rúžového veľa nemáme. Takže to nám treba viac rúžového. Takže pekne ďakujeme, to si fakt vážim. To ste si nemuseli robiť starosť, ale ste veľmi zlatá. No, dobre babi, takže ozvem sa z víkendu. Idem teraz si dať to mlieko. Idem si spraviť už len pohodu a idem si ešte objednať nejakú skincare, pretože mi došla skincare krém, tak idem ešte si spraviť objednávku. Zacvičiť si a spať.